Naše životy a naše rozhodovanie je ovplyvňované mnohými faktormi. Niektoré z týchto faktorov pôsobia, tak povediac, podvedome a možno si ani neuvedomujeme ich silu a významnosť. Zdrojov, ktoré na nás pôsobia, je veľmi veľa. Takým tým prvým a logickým zdrojom, z ktorého čerpáme naše poznanie života a sveta okolo nás, je rodina, respektíve naši rodičia, ktorí sa snažia pre nás len to najlepšie. Možno to tiež poznáte na vlastnej skúsenosti. Inak, keď už som pri tom, že niekto pre nás chce niečo dobré alebo to najlepšie, tak som počul taký aforizmus. Každý sa snaží o vaše dobro, tak si ho nedajte vziať. No a rodičia pri tej svojej dobrej vôli sa nám snažia sprostredkovať informácie, ich životné skúsenosti, ktoré sa týkajú práce, vzťahov, peňazí a tak ďalej a tak ďalej. A tieto prvky alebo tieto podnety, tieto ich životné skúsenosti nám, treba povedať pravdu, v mnohom v budúcnosti náš vlastný život uľahčia. Problém ale nastane vtedy, keď dochádza k nejakému stretu týchto názorov. Ide totiž o to, že skúsenosti alebo taká tá životná múdrosť našich rodičov bola aktuálna v tej ich danej dobe, kedy oni žili a prechádzali nejakými obdobiami. Môže to byť múdrosť univerzálna, ktorá je nadčasová a ktorá je platná, tak povediať, stále. Ale potom sa môže jednať takisto o skúsenosti, postoje, názory a hodnoty, ktoré trošku akoby už prestali zapadať do toho súčasného, nového, moderného kontextu. A práve o takýchto stretoch názorových by som chcel hovoriť v tom dnešnom videopríspevku. Vítajte na blogu Time Life Management, moje meno je Martin Prodaj, som lektor a coach a chcel by som sa dneska zamyslieť nad takým miestami až trošku zhubným vplyvom rodičovských presvedčení, ktoré sa týkajú práce alebo postoja k práci, postoja ku kariére. Takým prvým, veľmi známym, možno veľmi obľúbeným v mysliach rodičov je takéto presvedčenie, že práca nie je zábava. Ach jaj. Keby toto bolo trošku inak, keby toto bolo zmenené, keby sme dostali do našich hlav, do našich myslí v tom našom mladom veku, kedy sme akceptovali všetko to, čo naši rodičia povedali, to, že práca môže byť aj zábava, čuduj sa svete, a že práca môže byť niečo, čo je dokonca príjemné alebo povznášajúce, kde nachádzame nejaké potešenie, tak by sa pravdepodobne o niečo viacej zmenšil počet tých zachmúrených, otrávených, podráždených, v ústrety nám nevystupujúcich ľudí, ktorých neustále stretávate v reštauráciách, v hoteloch, v rozličných zariadeniach, vo firmách, proste všade. Takýto zachmúrení, zamračení ľudia, ktorí žijú tým presvedčením, že práca nemôže byť zábava, tak komplikujú život nielen sebe. To by možno bolo ešte také priateľné, hold, každý sám sebe strojcom vlastného šťastia. Ale horšie na tom je, že človek s takýmto presvedčením bohužiaľ komplikuje a znepríjemňuje život aj nám ostatným. Skúste si predstaviť len na zlomok sekundy tú situáciu, že prichádzate niekam, kde niečo chcete, je jedno, či nejaký produkt alebo službu, idete si niečo kúpiť, chcete si niečo objednať a oproti vám sedí alebo stojí alebo telefonuje človek, ktorý svoju prácu berie ako zábavu, ktorá je mu príjemným spestrením jeho času alebo dokonca ešte lepšie, ani si neuvedomuje, že pracuje, pretože ho to jednoducho baví. Akým spôsobom by takýto človek s vami komunikoval? A o čo dôležitejšie, ako by ste sa cítili vy v takejto situácii. Takže toto presvedčenie, že práca nie je zábava, ja som niekde počul, že takým tým prvým zodpovedným, ktorého by bolo treba hnať svinským krokom kvôli tomuto výroku, je Henry Ford, ktorému teda vďačíme za to, že sa môžeme voziť autami kade-tade. A ten inak je autorom mnohých takýchto kontroverzných výrokov, ktoré nám teraz pekelne komplikujú život a skutočne tento z týchto výrokov by si naozaj zaslúžil nejakú medailu, možno zemiakovú, ktorý hovorí, že práca nie je zábava. Preboha, prečo by práca nemohla byť zábava? Prečo by práca
nemohla byť to, čo robím, prečo by som sa pritom nemal baviť? Kto to povedal? Kto je autorom tohto výroku? Teda sme si povedali, kto je autorom tohto výroku, ale kto má, možno povedať, tú odvahu alebo tú drzosť presviečať nás o tom, že práca nemôže byť zábava. Častokrát je to spojené s tým, že sme naučení akoby veľmi striktne oddelovať prácu a zábavu. Hej, ono je to aj v reči, sa to objavuje v tom kontexte, že najprv práca a potom zábava. Hej. A z toho nejak vychádza také tie implikácie, že práca proste to je niečo, kde treba potiť krv, kde treba si siahnuť na dno svojich možností a daností a energie. A proste z práce treba odchádzať úplne vyždímaný a vyšťavený a unavený. A o tom, že by sa tam mohli vyskytnúť aj nejaké príjemné, pozitívne pocity, ktoré vychádzajú z toho, že napríklad sme kreatívni alebo že robíme niečo, čo nás naplňa, no tak o tom nám, fúha, ako by nám niekto zabudol o tom povedať. Niekto nám povedal A, ale zabudol povedať aj to B, že práca áno, častokrát môže byť namáhavá, náročná a stojí nás veľa úsilia a energie, ale zabudli nám pripomenúť, že za určitých okolností môže byť práca aj zábavou a môžeme v nej nachádzať potešenie, môžeme v nej nachádzať zdroj pozitívnych pocitov. Takže pokiaľ sa riadite takým týmto presvedčením, že práca môže byť len práca a drina a pot a slzy, tak by možno stálo za to, aby ste toto svoje presvedčenie preskúmali, či to naozaj tak je. Pretože ak to tak je a ak žijete v presvedčení, že práca je len drina, tak potom tretina vášho života je len drina, pot a slzy. A prežiť život, alebo prežiť tretinu života v takomto rozpoložení, nuž nič v zlom, ale nechcel by som sa nachádzať v koži toho človeka, ktorý je nútený žiť takýmto spôsobom. Netvrdím, že všetko je ideálne, že žijeme v ideálnom svete, že život je prechádzka rúžovou záhradkou a každý si môže vybrať tú svoju vysnívanú prácu, ale myslím si, že toto presvedčenie nie je úplne správne a je mnoho situácií a mnoho životných osudov, kedy by ľudia, pokiaľ by sa týmto presvedčením prestali riadiť, tak by si mohli ušetriť veľa trápenia, veľa utrpenia a veľa sklamania. Poďme ďalej. Ďalším takým obľúbeným presvedčením, ktoré ovplyvňuje naše rozhodnutie a naše správanie sa opäť v práci je, že dobré vzdelanie nám zabezpečí skvelú kariéru, alebo má to rozličné variácie, ako dobre sa uč, aby si potom našiel dobré miesto, ktoré bude dobre platené. Tak, opäť, nejaká tá logika v tom výroku naozaj obsiahnutá je minimálne v tom, že vzdelanie je všeobecne, aspoň z môjho pohľadu, veľmi dobrou investíciou. Ale dávať rovnítko, respektíve priamu úmernosť medzi vzdelanie na jednej strane a medzi pracovné miesto alebo prácu alebo kariéru na druhej strane je veľmi krátkozraké. Sú prípady, kedy to naozaj funguje, že sa dobre učíte, stredná a vysoká škola, zvládnete to úplne ľavou zadnou a podarí sa vám získať aj vaše vysnívané miesto. Ale toto presvedčenie alebo toto tvrdenie neplatí úplne vždy a úplne u každého. Máte ľudí, ktorí paradoxne sa zle učia alebo zle sa učili, nedosahujú dobré výsledky, povedzme neabsolvovali ani vysokú školu, ktorá sa všeobecne považuje za taký ten odrazový mostík k dobrej kariére. Inak na margo toho, koľko vysokoškolákov je v súčasnej dobe nezamestnaných. Hej? Takže není tam tá priama úmernosť, že máte vysokú školu a okamžite získavate super pracovné miesto. Vôbec nie. Sú prípady a sú situácie, kedy zamestnanie, respektíve vzdelanie, ktoré získate, takéto štandardné, klasické školské vzdelanie v tom školskom systéme, vôbec, ale vôbec nerozhoduje o tom, či budete pracovať, či vôbec budete pracovať, alebo či ešte navyše k tomu získate aj dobre platené miesto. Inými slovami chcem povedať, že dobré vzdelanie je dôležitou, ale nie jednoznačne nevyhnutnou podmienkou na to, aby ste získali prácu svojich snov. Častokrát, a možno sa, keby ste sa pozerali okolo seba,
tak nájdete okolo seba ľudí, ktorí skutočne, môžeme povedať, majú veľké nedostatky v tom formálnom vzdelaní, školskom vzdelaní a napriek tomu vám povedia, že robia prácu, ktorá ich baví, kde nachádzajú potešenie, výrok 1, a dokonca je tá práca aj zaujímavo finančne ohodnotená. A to je možno práve dané aj tým, ono, to je téma, ktorá by si možno zaslúžila také rozsiahlejšie spracovanie, že človek, ktorý nemá akoby tú poistku v podobe nejakého vysokoškolského diplomu, tak musí byť možno viacej kreatívnejší, možno viacej musí zamakať na začiatku, možno sa viac musí snažiť, pretože nemá takú tú zábezpeku v podobe toho diplomu, o ktorom si myslí, že keď to mám vo vrecku, tak to mi zabezpečí nejaké pracovné miesto. Ono to samozrejme neplatí, to sme si už povedali, ale taký ten psychologický postoj, taká tá vnútorná istota, že áno, toto mám, tak už sa nestratím na tom trhu práce, tak to funguje. No a ono to samozrejme tak nefunguje. Pretože keby to tak fungovalo, že vysoká škola je automaticky vstupenkou na nejaké pracovné miesto, tak nemáme žiadnych nezamestnaných vysokoškolákov. A podľa štatistík je to celkom veľká skupina ľudí, ktorí sú nezamestnaní a nedokážu si nájsť prácu. Napriek tomu, že sú vysokoškolsky vzdelaní. Čo teda opäť vytvára nejaké implikácie týkajúce sa systému školstva, systému zamestnávania a tak ďalej a tak ďalej. Do toho nechcem ísť. Čo len chcem povedať je, že to presvedčenie, dobré vzdelanie rovná sa dobrá práca, dobre platená práca alebo dokonca ešte aj práca, ktorá vás baví, vôbec nemusí platiť a častokrát ani neplatí. Čiže možno pre tých, ktorí uvažujú nad sebou, nad svojim umiestnením na trhu práce, nenechajte sa týmto presvedčením limitovať. To, že nemáte nejaké vzdelanie, to vôbec neznamená, že nemôžete robiť prácu, ktorú ste si vysnievali, alebo o ktorej si myslíte, že by vás mohla naplňať, zaujímať a mohla by vám prinášať, povedzme, aj to finančné ohodnotenie. Veľa ľudí jednoducho si povie, nemám takúto školu, nemám onakú školu, tak nemôžem pracovať na takej a onakej pozícii. Vôbec to tak nemusí byť. A opäť je to jedno z presvedčení, jeden z postojov alebo názorov, ktoré môžu negatívne ovplyvňovať to naše rozhodovanie a môžu nás limitovať. Ono, my sa vlastne limitujeme potom sami, pretože to presvedčenie príjmeme akoby za svoje a nespochybňujeme ho. Proste to tak je, lebo nám to rodičia povedali, hotovo, vybavené. Takže opustiť takisto, alebo minimálne spochybniť, klásť si otázku, či naozaj neexistuje nejaký iný spôsob, ktorý by ma mohol dostať k tej práci, o ktorej snívam, alebo ktorú chcem. A to, že tam nemám to vzdelanie, samozrejme, sú určité profesie ako lekár. Naozaj stať sa lekárom bez vzdelania, bez toho, že budete sedieť hodiny a hodiny a roky nad tými lekárskymi knihami, tak to asi nepôjde. Ale to sú výnimky. Vo väčšine prípadov, alebo vo väčšine mnohých prípadoch, to naozaj môže byť o tom, že len naše presvedčenie, ani nie vzdelanie, ktoré máme alebo nemáme, nám bráni v tom, aby sme sa vydali na cestu, ktorá nás povedie k tej práci, o ktorej snívame. Tak, no a do tretice všetko dobré. Ja som si vybral také tie presvedčenia, ktoré sú možno mne tak akoby najviac rezonujú. Určite by ste vedeli nájsť aj ďalšie. Kľudne, ak vás nejaké napadnú, tak ich môžete potom napísať do komentárov pod týmto videom. A ďalšie také obľúbené presvedčenie je, že podnikanie, alebo byť podnikateľom, to je len taká panská hra, to je také panské huncutstvo. Pokiaľ nemáš veľký kapitál, pokiaľ nemáš veľa peňazí, nie si bohatý, tak sa tomu ani nezačni venovať, pretože to je riskantné a vôbec nemáš ekonomickú školu, nemáš na to. Hej. Stretli ste sa s takým presvedčením alebo s takým názorom? Možno práve v tom okamžiku, kedy ste mali nejaký svoj podnikateľský nápad, nejakú ideu, možno ste to ani nevnímali ako podnikateľský nápad, ale bolo to niečo, o čom ste si povedali, to je zaujímavé, toto by ma bavilo, toto by som chcel robiť a možno by sa na tom dali zarobiť aj nejaké peniaze. Teraz ste svojmu blízkemu rodinnému kruhu
tento nápad predostreli a oni vás natreli jak maslo na chleba, hej, zrušili vás, že teda v žiadnom prípade a ruky od toho preč. Toto je presvedčenie alebo postoj, ktorý je sýtený z mnohých zdrojov. Jeden z tých zdrojov vôbec vychádza z toho, ako vnímame súčasné podnikateľské prostredie na Slovensku, čo takisto nie je nič sympatické alebo nič pozitívne, nie je to prechádzka rúžovou záhradkou. Ďalej je to o tom presvedčení, že podnikateľ, aj v úvodzovkách to dávam teraz, podnikateľ je ten, kto klame, kto okráda, kto podvádza a že vlastne neexistuje podnikateľ, ktorého by sme mohli nazvať poctivým a že tí podnikatelia, ktorí si niečo vybudovali svoje vlastné a napríklad žijú v nejakom luxuse, alebo teda z nášho pohľadu v nejakom luxuse, tak to je určite nakradnuté, to je určite získané nepoctivým spôsobom a tak ďalej. Je veľmi jednoduché a veľmi pohodlné uvažovať takto povrchne. Ale skutočná realita, skutočná pravda je ďaleko, ďaleko komplexnejšia a komplikovanejšia než taký ten povrchný názor, ktorý hádže všetkých podnikateľov do jednoho vreca. Podnikateľ to je malý živnostník, ktorý ledva napríklad zarobí na to, aby mal na odvody, nie to ešte, aby mal čo do úzda uživiť svoju rodinu. To je takisto podnikateľ. Môžeme o tomto podnikateľovi, ktorý ledva žije nad vodou, povedať, že tuneluje, že okráda, že robí nejaké nekalé praktiky. No jasne, že nie. A ak to teda povieme, to znamená, že to prvé presvedčenie potom nie je platné. Niekedy naozaj to naše uvažovanie je veľmi také povrchné a úplne nás akoby odstriháva od tej reality, od skutočnosti, že tá skutočnosť je podstatne akoby komplikovanejšia. No, ale späť k tomu presvedčeniu, že teda podnikanie nie je pre vás. Pravda je taká, že takéto zázemie podnikateľské, alebo ten podnikateľský duch, ktorý je napríklad vidieť v iných krajinách, ako sú Američania, možno, Nemci, Briti, také tie krajiny, ktoré majú možno takú tú bohatšiu podnikateľskú históriu, tak tam tí ľudia, či už mladí alebo starší, majú toho podnikateľského ducha. Ja netvrdím, že Slováci v tomto sú ako pozadu, ale predsa len, ten čas, ktorý sme mali na to, aby sme začali na sebe pracovať, je relatívne krátky v porovnaní s históriou, ktorú má napríklad Nemecko alebo Spojené štáty a tak ďalej. Tá idea toho vlastného podnikania, budovania vlastného biznisu je relatívne krátka. Nemali sme sa to kde naučiť. Takže ten postoj, ten názor môže byť aj logický, alebo môže sa zdať byť logický, ale nemusí byť pravdivý. Že to naozaj neznamená, že podnikanie ako také, tá idea mať niečo vlastné a z toho generovať nejaký zisk je vyhradená len pre určitú elitu obyvateľstva. U ľudí, ktorí majú nejaký životný štandard, možno niečo reštituovali, alebo niečo zdedili, alebo vyhrali športky a začali podnikať. Ale je to idea, ktorá je vo svojej podstate prítomná komukoľvek. Samozrejme to komukoľvek, tam sú určité obmedzenia. Tým, ktorí majú nejaký nápad, majú nejakú ideu, majú nejaké možno minimálne základné prostriedky. Ono, začať podnikať dneska, to je vec, ktorá vás nemusí stať 10 000 eur, dokonca ani 1 000 eur a niekedy dokonca ani stovky eur na to, aby ste začali. Nie je umenie podnikať vtedy, keď máte na účte 500 000, ale umenie, ktoré vyžadujú naozaj kreativitu a flexibilitu a improvizáciu, je začať podnikať vtedy, keď máte na účte 10 eur. A dá sa to. Naozaj sa to dá, ale chce to skutočne používať hlavu aj na niečo iné, než len na to, aby nám nenapršalo do krku. Takže pokiaľ je váš život alebo vaša pracovná kariéra alebo tá pozícia, v ktorej sa nachádzate, nejakým spôsobom ovplyvňovaná aj týmto presvedčením, že podnikanie je len panceké huntúctvo, ktoré sa k vám nehodí a od ktorého by ste mali dávať ruky preč, tak sa skúste na to pozrieť inak. Skúste sa zamyslieť nad tým, či skutočne nemáte vo svojej hlave možno mini podnikateľský nápad, ktorý by vám na začiatku minimálne mohol pomôcť s vytvorením nejakého sekundárneho príjmu. A keď ten nápad bude dostatočne dobrý, tak vám časom možno pomôže vytvoriť vašu novú kariéru. Tak, takže teraz som hovoril o
takých troch presvedčeniach, ktoré občas môžeme počuť z úst našich rodičov, ktorí to teda myslia dobre. Na nešťastie tieto presvedčenia sú hodne, hodne limitujúce a môžu nás odstrihávať alebo môžu nám brániť v dosahovaní potenciálu, ktorý pred nami leží. Ja vám teda želám, aby sa vám tieto presvedčenia podarilo minimálne trošku nabúrať, spochybniť, aby ste si našli tú svoju vlastnú cestu, ktorá bude oslobodená od takýchto limitujúcich presvedčení. No a v tom vám držím ako obvykle palce. Zatiaľ sa majte.